Kedy sa začali autá kaziť? Asi niekedy okolo roku 2010, keď výrobcovia zistili, že existuje slovo úspora. Vieš, mechanici to hovoria úplne jasne. Auto z roku 2005, to sa ešte oplatí opravovať. Auto z 2015, tam už človek rozmýšľa, či to má vôbec zmysel. Auto z 2023, tam dúfaš, že máš kamaráta s odťahovkou. Keď sa pozrieš na kvalitu podľa regiónov, tak je to celkom zaujímavé. V Európe po roku 2010 začali robiť autá z tenkých plechov, s tvrdými plastmi a s motormi, ktoré sú preplnené turbami, DPF filtrami, EGR ventilmi a kopou čidiel. Po 150 000 kilometroch ťa čaká servisné bingo. Strekovače, turbo, rozvodová reťaz, DPF. V Amerike to je iné. Tam majú veľké motory bez turba, klasické V6 alebo V8, ktoré idú stále. Tam, keď má auto 300 000 kilometrov, tak ti povedia, že je len poriadne zahriaté. V Japonsku alebo v Kórei sa na nič nehrajú. Nerobia zbytočné vylepšenia, ale poriadne, spoľahlivé autá. Toyota? Tam ti pokojne povedia, ešte 10 rokov, žiaden problém. No a v Číne? Tam máš výbavu ako v Tesle, cenu ako v Dácii a životnosť, to sa ešte len uvidí. Takže ak chceš auto, na ktorom budeš jazdiť a nie ho stále opravovať, hľadaj niečo, čo má poctivý motor, nie mikrovonku pod kapotou. Amerika a Japonsko ešte stále vedia, ako sa robia poriadne autá. Kupujte si americké autá, prosím vás pekne, nie tie európske črepy. Tu spoločnosť fakt môžem odporúčiť. Každému je seriózna. Maximálně doporučuji dovoz aut z Ameriky a pan Dušan fakt neskutečný přístup. Každá jedna dohoda, ktorá bola, je dodržaná. Nemám čo vytknúť, má krásne autá.